Podobne pôsobivý ako Salas bol aj veterán talianskej reprezentácie s číslom 18 Roberto Baggio. Pred majstrovstvami sa dostal do starej dobrej formy, vyslúžil si miesto v nabitom tíme trénera Maldiniho a sterilnú zálohu Talianska zásoboval potrebnou kreativitou. Práve on prihral na prvý gol Vierimu a v závere stretnutia zachránil strnulo hrajúce Taliansko. S veľkým šťastím vyprovokoval pokutový kop po súperovom zásahu rukou. Baggio sa mohol stať prvým talianským futbalistom, ktorý by skóroval na troch majstrovstvách sveta. Rozhodol sa kopať penaltu napriek tomu, že pred 4 rokmi zlyhal na bielom bode v rozstrele finále majstrovstiev sveta proti Brazílii. Napriek čilským pokusom pripomenúť mu tento nešťastný čierny moment, skóroval Baggio spokojom skutočného vyznávača buddhizmu. Remíza 2-2 bola odmenou pre oba týmy. Pre Chile však v konečnom účtovaní skupiny znamenala iba druhé miesto a v parížskom 8-finále súpera najvyššie